Takže všetkých pozdravujem na konci 38. dňa. Dneska podľa predpovedí malo byť teplo, predpoveď sa naplnila. Ráno bola teda dosť vysoká vlhkosť, takže to ešte sťažovalo. Okolo obeda tá vlhkosť trochu klesla, ale s ňou vstupovala teplota, nakoniec bolo nejakých 34. Čo nie je asi už až tak veľa, ale stále to je dosť na to, aby vás to celkom vyčerpalo. A k večeru potom vlhkosť ešte viac klesla, je teraz také suché teplo vonku, ale tiež to je také, no, že človek sa musí viac snažiť, ako aby dokázal to, čo by normálne dokázal veľa ľahšie. Ja si ľudia dneska išli celkom dobre, aj napriek tomu, aké bolo počasie. No nie všetci, dneska dokonca aj Grahak ich mal slabší deň, čo som si rozprával k večeru, tak tiež závod od rána nejak nešlo, nemal energiu a proste vôbec mu to nešlo. Takže má určite menej kôl, ako bol zvyknutý. Dneska už prekročil hranicu 2700 mil, takže v podstate za pár dní končí. Sarvagata, ten tiež do obeda najprv behal celkom dobre, potom spomalil, potom kráčal a večer zase išiel naplno ho behal. Dokonca sa spojil s Atmavírom a behali spolu, som ich videl možno hodinku, behali spolu. Čo sa týka mňa, tak v prvom rade ten zub, ktorý som včera vravil, že mám s ním problémy, tak nakoniec sa ukázalo, že to nie je až taký problém. V podstate, a vyzerá to tak teda, že nakoniec to je len ako precitlivosť na teplo a chlad. Takže musím byť skôr viac opatrný, aby som nepil príliš teplé nápoje alebo príliš asi chladné, pretože je to dosť citlivé a potom to dosť bolí. Takže ani som počas dnešného dňa som nemal nejaké problémy, iba keď som sa napil, keď som zjedol veľmi teplú polievku, tak som chvíľku cítil bolesť, ale ináč v pohode. Takže aspoň z toho hľadu sa mi pošťastilo, že sa nemusím trápiť ešte s tým zubom, takže viem aspoň na čom som. A určite mi to uľahčí, no ale čo sa týka zvyšku dňa, tak už mám taký dojem, že som dostal naozaj do toho štádia, kde spomalujem, kde už proste nohy nie sú také silné, ako boli na začiatku, alebo niekedy v prostredku závodu, kde som dokázal 120 kôl robiť v podstate celkom bežne. Dneska sa mi podarilo 116 a v podstate už mám ako celkom dosť vyčerpaný. Jednoducho tie nohy už nenesú ako boli schopné ísť na začiatku. Už proste nie je tam v nich toľko síl, alebo toľko svalov, alebo neviem čoho. Ale ináč som spokojný, proste pre mňa je najdôležitejšie, aby som vlastne každý deň dal všetko, čo dokážem, aby som proste nešiel na poplynu, alebo tak. A teraz to sa snažím, ale zatiaľ sa mi to darí. No, Puškár dneska išiel, mám taký deň, že veľmi dobre, čo som ho videl, tak išiel vždycky veľmi rýchlo, veľakrát ma predbiehal. Neviem, ako to má s prestávkami, ale určite išiel veľmi rýchlo, možno, že sa pripravuje na, neviem, na čo. Atmavír, oproti včerašku išiel pomalšie, aj keď to nevyzeralo, tiež ma veľakrát predbiehal a tak. Nakoniec mi povedal, že spravil, myslím, že 118 kôl. Myslel som si, že to bude viacej podľa toho, ako behal na konci rýchlo. Ja on končí trošku skôr ako ja, on končí niekedy o pol alebo o štvrť proste. O 8 už máš všetko vybavené. Vasu, není tam čo komentovať, stále ide rovnako s tým svojim robotickým tempom. Chvíľku ide veľmi rýchlo, chvíľku je pomaly, chvíľku zmizne, proste potom vlastne ide v parku cvičí, robí zhyby, kliky, drepy a neviem čo. Na čom sa nám zastavuje rozum, takže myslím si, že to je v pohode. Sutišil, včera mal už taký trošku lepší deň, vyzeralo to, že sa už konečne zbavil toho šinsplínu dneska ráno, zase ho to naplno udrelo, dokonca ešte aj energia mu odišla, takže v podstate celý deň skoro kráčal, možno že na pár výnimiek, keď sa snažil trošku niečo robiť. Arpan, stále rovnako sa trápi s tým, so šinom, s achilovkami, takže ide pomalšie kráča celý deň, ale stále je vidno, že je stále v takom detskom vedomí, bez problémov sa zatiaľ drží, takže ako na tomto ohľade je veľmi dobre. No, Pradip včera spravil 119 kôl podľa tohto. Dneska som ho videl behať proste všade, fotiť všade, čo najviac fotiek, čo najviac krajiniek, všetko chce
spraviť. Pravdepodobne už rozprávam nezmysly, už začínam zaspávať, takže by som to trošku urýchlil. Balade dneska išiel veľmi dobre. Mal nakoniec 92 kôl, išiel veľmi rýchlo k večeru, predbiehal ma, bol rýchlejší v podstate ako ja. Mal určite to dobrý deň, s ktorým môže byť spokojný. Anand Alhari, myslím, že spravil 78 podľa toho, čo mi vravel. A neviem, proste ide tým svojím spôsobom, ako sa mu dá, robí maximum, sa snaží sa vytiahnuť zo svojho tela maximum, čo dokáže. Dobre, nebudem to nejako naťahovať, bo to ešte zaspím skôr, ako to všetko dočítam a vybavím. Modlitba, táto je z 3. júla 2007. Where is my Lord Supreme, if not in my heart's streaming tears and my soulful beaming smiles? Kde je môj pán najvyšší, ak nie v mojom srdci? Tiežúcich slz a mojej duše žiariacich úsmevov. Dobre, takže to bude pre istotu na dneska všetko. Uvidíme sa zajtra, dúfam, že budem viacej použiteľný.